Čekaj. O kurva, ale je tu blízko. No kurva, prečo to buje? Ty čo? Čo si zmi? Nemôžem stať, kurva. Jak nemôžem stať? No nemôžem, kurva, môžem stať. Motoče prečo? Idem ďalej. Čekaj. Kurva, no tak dávno si neuvozila, kurva. Ne, bež go, bo kurva nogu mám. Dobra. Ty, tędy chyba nie wracaliśmy, to? Nie, kurva. Nie podarłem port.